Podzaží deň so zváračom. Dnes budeme dopájať túto trasu v tvare písmena L, ktorú musíme stihnúť dokončiť do obeda, keďže je potrebné odpojiť bytovku od vody. Trasa bude začínať na tomto ventile a končiť v potrubí, ktoré je za bielou izoláciou, ktorú môžete vidieť vzadu. Občas sa pri mne zastavia nejaký menší kamarát, aby som sa sám pri zváraní nenudil. Tam sme prehodili zopár slova. Musel som ho vyprevadiť preč, keďže sme mali toho dosť. Tu už môžete vidieť jednu časť máme zavarenú a pripravenú. Je tam 5 zvarov. Kolega mi dal za úlohu opýtať sa vás, ktorý zvar sa vám viac páči. Ľavý alebo pravý zvar. Zanechaj svoj názor v komentári. Túto zavarenú časť dáme teraz na miesto. Musíme vyhotoviť ešte držiak na potrubie a vymerať a odrezať medzikus, ktorý pôjde medzi túto časť a potrubie, kde budeme dopájať už do existujúcej trasy. Tu už môže vidieť držiak, ktorý sme si vyrobili, ktorý je dosť mohutný a pevný. A tu už len odmerať ten medzikus a trasa bude hotová. Tu už môžeš vidieť celú trasu, čiže vznikli nám 3 pozičné zvary, 2 už sú zavarené, jeden ešte zavarím na konci a trasu máme hotovú. Tu si to ešte môžeš pozrieť z hornej strany, čiže tento dopoj sme museli stihnúť do obeda. A keďže sme ráno trošku zamakali, tak sme cca nejakú hodinku čakali, pokiaľ nám prídu odstaviť vodu, aby sme to mohli zavariť. Tu môžeš vidieť kompletne celú trasu urobenú, zaizolovanú. Už len stačí pustiť vodu a môžu fungovať tak, ako fungovali. Ak máš nejaké otázky ohľadom tejto práce, kľudne mi ich zanechaj v komentári. Čau.